Absolútne za to, pána Blana, áno, som absolútne za to, aby sme im pomáhali, lebo ten 40-kilový chlapec, keď mu dám servítku do ruky, tak tým ho asi nevybije, ale potrebuje nejaký kinžal do ruky alebo nejaký papek, aby sa mohol brániť. Kinžal je inak tá hypersonická strela, ktorú údajne Rusi už na Ukrajine použili.